Čaute ľudia, chcel by som vám po tomto videu sa ešte pozrite, dám video, ktoré som natočil nedávno. Už ako som povedal v minulom videu, nestotožňujem sa úplne s tým, čo robí Michal Maxa, ale tak za 70% proste to, čo vytvára, tak má pravdu, že je to policajná mafia a že proste začína byť z tohto štátu policajný štát. Chcem sa s vama podeliť o menší príbeh, ktorý sa mi stal 3 alebo 4 dní dozadu, keď som bol v Prahe so služobným autom. Tak ma zastavili u letiska na benzínke, na šelke, zastavil som sa tam na hodok, dal som si hodok a prišli za mnou, tam bolo asi 50 celňákov aj s policajtmi na tej benzínke a úplne komplet každého lustrovali. Za mnou prišli, vypýtali si občianku, dal som im občiansky preukaz, za chvíľku zistili, že vraj mám necelých 16 000, že dlžím štátu na pokutách, ktoré som vôbec ani netušil, že mám. Údajne tie pokuty boli z roku 2021, keď som sa ich pýtal, že prečo nejaké hliadky, keď ma zastavili od roku 2021, ma zastavili snad 20 krát do dneska hliadky. Nikto mi nikdy nepovedal, že dlžím nejakú štátu, že dlžím za nejakú pokutu, že mne to vyfotilo niekde. Je možné, že mi to vzniklo, že som predal auto a 2 roky nebolo pripísané na mňa. Je to možné, nezisťoval som to. Nejde o to, že by som im to nechcel zaplatiť, ale sralo ma viacej to, že to je ich chovanie, jak sa ku mne chovali, boli arogantní, jednali so mnou a chovali sa ku mne ako k nejakému kriminálnikovi. Pritom žijem v tomto štáte už 22 rokov, mám tu odpracovaných a z toho 16 rokov podnikám. Samozrejme, moc som s nima komunikovať nechcel. Hovorím ne, pretože by som im to nechcel zaplatiť, pretože som to na mieste i tak zaplatil som presnú čiastku 15 750 korún, ale štve ma to proste, jak sa ku mne chovali, a keď som s nima nechcel chvíľku spolupracovať, dožadoval som sa občianskeho preukazu naspäť, tým, že som im povedal, že to je môj majetok, že nemajú právo na to mi ho zabavovať. Za ďalšie omedzovali ma na osobnej slobode, to znamená, že s tým, že som prestal s nima komunikovať, prišlo ich asi 8, obklúčili ma a ešte k tomu jeden pán od celňákov, tak vyťahli na mňa taser, že do mňa streli. Takže ja vám teraz po tomto videu, vám tam dám ešte to video, pozrite sa sami. Samozrejme som tam riešil to s nimi asi 2,5 hodiny. Škoda, že som to nenatočil viacej, bol som tam sám, nemal som kto by to natáčal. Oni ma vlastne obklúčili a neviem, stál som na mieste meter krát meter a nepustili ma nikde na žiadnu stranu proste. A keď som sa k ním priblížil, tak iba na mňa začali kričať, aby som stál, aby som nič nerobil, aby som cúvol, aby som sa vrátil na miesto, proste jednali so mňou ako so psom. A teraz sa pozrite na to video, takže urobte si úsudok sami. Takže asi tak. Majte sa zatiaľ, čau. Veď ja to strpávam. No? Kolega sa vás tady zeptal na nějaké řešení, tak mu odpovězte. Neodpovím. Takže se to sám nesejme, tak se pokládám. Ale musím odpovídat. Kolega vám dal na výběr 2 možnosti. Buď to konejte podle toho, jak jste se rozhodl, pokud nebudete nic dělat, tak z toho vyplývá ta možnost, že ty značky... Ale auto není moje. Ale auto není moje. Tam je to na dvou, jak řidiče, tak provozovatele. Jestliže dluh má řidič, tak je jedno, kdo je provozovatel. Jsou ty značky odebíráme. To je to samé, jako kdybyste byl bez dluhu a provozovatel dlužil, tak to bude to samé. Už vy nemáte asi koho jebať, že jo?
potřebujete normálně slušně pracující lidi jebat, že jo? Jste měl všechno v pořádku, tak tady nestojí. Jo, a to, že mě stát obral o 640 000 na DPH, to je pohodě na daních. Jenom kvůli tomu, že moje účetní udělala chybu, jo. Tam by měl jít asi zaučit. Stojí... Pičo, ale hoši, ty vole, jako fakt si děláte prdel, tady stojíte pičo, jak kdybych byl Hulk, nebo já nevím, ty vole. Nechcete zavolat ještě... Sundáte sám, nebo jestli to máme sundat my. Nechcete zavolat ještě další 2 hlídky na mě? Vám dal otázku a 2 možnosti. Buď to sundáte sám, nebo to sundáte vy. Já vám neodpovím na to. To není moje auto. Já nebudu platit za auto, které bude poškozený pak. Tak to sundejte vy. Ale proč? Já nevím, jak to mám sundat. Já nejsem automechanik. Dobře, v tom případě si to už domluvte s majitelem vozidla. Jestli to není vaše vozidlo a vy odmítáte na místě manipulovat, tak si to potom už zpětně vyříďte s kýmkoliv, komu to auto patří. Vy tady teď jste tu na místě jenom vy, proto to tady řešíme s váma. Nikdo jiný tady není. Majitel vozidla. A já se vám k tomu nevyjádřím. Tak se nevyjádřujte. Kolegové vám řekli, jak to bude. Tak s tím jenom tak prostě počítejte. Že teď vám bude odeberou ty značky. Máte kontakt na provozovatele vozidla? Mám. Mám? Spojit se s ním. No mu zavolá. Mám mu teď zavolat?